Čaute ľudia, toto sú moji ľudinkovia. Toto je Luďo, toto je Luďinka, to je chlapec a toto je dievča. Za chvíľku budeme mať malé, tak idem sa pozrieť. Keď sa budete pýtať, prečo nemá oko, tak je to z toho, že ju bije. Ale ja ju ochraňujem, druhé má. Čaká vajca. Ešte vám to tu takto zväčším. A toto je Luďo. To bola Luďinka. Toto je chlapec. Je dlhý, má 2 roky. Aj Luďinka má 2 roky. Keď budeme mať malé, tak aj ich natočím a uvidíme si ich. Budeme ich takto hladkať a pozerať. To budú asi takéto maličké. Nejak potiaľ to takto. To budú ešte maličké a potom ich predáme. No, takže vidíte. Ono s druhým vidí. Počkajte. Vidí? Luďinka. Vidíte? Aj Luďo, ten vidí v pohode. Toto, aby mohlo zniesť vajíčka. Asi väčšinou bude tam, kde sú to vyhrabané, takže si tam bude zniešať, alebo len tam zniesať. Ak sa to povie, alebo tu ešte, alebo ešte aj tu. Ale najväčšia šanca je, že asi tu a tu. Tuto nie, lebo tuto to není ani hen tam. Asi tuto to bude znášať. To je všetko. Alebo, vidíme sa proste asi u ďalšieho videa. Ešte si ich tu takto ukážeme. Pozrite, aký má dlhý chvost. Keď ho vytrhneme, tak narastie ďalšieho. Nemôže znášať vajíčko. Vidíte? Takých 50 cm, 60 možno majú. No tak vidíme sa u asi ďalšieho videa, teda u malých jašteričkách. Tak a potom, keď by ste chceli jašteričku, tak nám to napíšte do komentáru. Lebo tam, proste tam. No tak ahojte.